Skrátka pozeráme sa na takzvanú rozšírenú realitu, alebo po anglicky augmented reality. A s kolegami alebo so spoločnosťou Acular som sa zoznámil pri príležitosti prvého tatranského hackathonu, ktorý sme ako ministerstvo dopravy spoluorganizovali. O čo ide pri rozšírenej realite? Častokrát prezentujeme stavby pre verejnosť, ktorá reálne ani nevie, čo ju čaká. Toto je práve možnosť, ako si bežní občania môžu pozrieť, ako stavba bude vyzerať a v ich okolí, ako bude tieniť na ich pozemok, ako bude zasahovať, ako bude zapadať do celého rázu krajiny a podobne. Čiže toto je pilotný projekt. A dostali sme ho za relatívne symbolickú čiastku. Toto je niečo, ako by mohla vyzerať budúca moderná diskusia o verejných stavbách, o budovách. Ako vtiahnuť možno verejnosť do občanov, do vecí verejných, aby mohli sa spolupodieľať pri verejnej diskusii. Rozšírenú realitu využívajú niektoré krajiny. Myslím si, že to je budúcnosť, a nielen v stavebnom odvetví.